Tak do tej formičke, tam sa získa ten presný tvar. Ale jasne, že tá forma by mala byť umočená vo vode. A nemoc to šory nerobí. Aby nám nehorela, lebo ona potom aj tak síce, aj keď je mokrá, tak vyhorí. Ten tvar sa stráca, čiže tam sa nafúka 100, 200 kusov, 500 a už ten prvý a posledný nebudú rovnaké. No a keď chceme taký presnejší tvar, tak dá sa tam točiť a fúkať, tak sa tam uloží. To je pára. Aj troška horí, ale to je nič. Čiže to, aký ten tvar, to sa tam a tam zase záleží, že v tej forme ten tvar, ten chceme, to čo je nad formou, to sa potom musí teda odstrániť na ten ďalší deň buď brúsením alebo takým opúkávaním, sú také rôzne postupy na to, alebo ten spodok, keď chceme mať troška iný, alebo keď tam chceme mať stopku, alebo ja neviem, niečo, tak sa tam chlapne natiahne, ako sa nám to ukazoval na tej metinke. Alebo sa dá fúkať nielen vo forme, ale len tak, ako sa nám podarí. Tam tiež záleží, ako fúkam, či dole, hore, či to rýchlo točí, pomaly, kedy fúkam, koľko fúkam, či to nám všetko chvíli ten tvar. Keď by som chcel len takéto jednoduché, ale ten spodok, tento by mal byť pekný, rovný, tak to môžem zatlačiť o nejakú takú plochu, alebo s nejakou doštičkou sa to zarovná. Ak ten spodok, ktorý má taký na nejakom podstavčíku taký masívnejší, tak sa to dá tiež tak podobne vyriešiť. To nesnatilo ten tvar, to je nejasný. Či to bude ďalšie jedno? Máme tam postavec. To je takto, po prípade ten podstavčík, ak chceli mať kedysi zdobenejší, tak by tam dali tie žrebinky, alebo to takto postiskali s tými pomôckami. A máme. Alebo vázička, alebo pohárik, to môže byť, alebo miska, alebo tienidlo, hocičo. Záleží, ako to budeme ďalej opracovávať, ako zohrievať. Bola v počte 2-3 sklárov, ale ešte takí pomocníci, ktorí teda pomáhali točiť, chladiť, nahrievať. Čiže mám také ďalšie ešte pece nahrievacie. No, takže tam sú tam nálepy od spodu. Mám tam aj pišťalu, aj paličku. Teraz tú pišťalu dám preč. A tá diera, ktorá nám tam ostane, taká ako v balóniku, keď sa púka balón. Tak to dáme. Takto pripec a budeme to nahrievať. Zase oni to mali teda tak vymyslené, že teda by nestal niekto, aby to stále niekto niečo robil, tak súbežne. Jeden robil bublinku, ďalší fúkal, tretí dokončoval, po prípade ešte mali tých pomocníkov, tak im to nahrievali. To mali vymyslené tak, aby to išlo čo najrýchlejšie. Čiže mohli hovoriť 2, 3, 4 minútky a bol výrobok spravený. Teda ja to robím takto, že musím za každého niečo, tak mi to tak dlhšie trvá. Aby si nezaradali, to sa ešte ten majster, ten posledný s tým strží. Čo už nevládal robiť, ale dokončoval tie výrobky. Čiže v podstate to postupne rozširuje ten vrch. Tým, jak to nahrieva, on je mäkší,